Zprávy televízie Severka. Ročným, ale celkovo 11. kolom pokračovala prvoligová súťaž žien vo volejbalovej skupine Východ. Štvrté družstvo súťaže hráčky Volejbal Akadémie Uniza Žilina hostili v dvoch zápasoch volejbalistky MVK Stropkov, ktorým patrí priebežne druhá priečka. Dvojzápas bol zaujímavý aj tým, že v ňom proti sebe nastúpili aj dve bývalé spoluhráčky extraligovej Žiliny. V domácom týme to bola Miroslava Kováčiková, ktorá sa predstavila v tejto sezóne poprvýkrát. Prišla som preto, aby som si zahrala zase, oživila staré spomienky a zase aj starých známych a hlavne kvôli zábave. V týme hostí hráva po dlhšej volejbalovej odmlke už od septembra Adela Červeňáková, ktorá v Žiline účinkovala pod dievčenským priezviskom Palková. Sama neviem, možno z nudy, možno preto, že láska k športu nikdy, ako... Nie, stop, ešte raz. Viac z dôvodu na úsmev mali po dvojzápase volejbalistky MVK Stropkov, ktoré zdolali hráčky Volejbal Akadémie Uniza Žilina v prvom stretnutí na sety 3-2 a v druhom 3-1. Pre nás to bolo veľmi ťažké, my sme sa ešte iba o jednej noci vrátili zo zápasu z Košic, kde sme hrali juniorky kvôli tomu, že máme veľa zranených hráčov, čiže polka družstva hrala aj včera do polnoci, zápas sme hrali až o 8 večer, takže pre nás ťažký zápas po fyzickej stránke, ale zvládli sme to nejak 3-2, 3-1 ten druhý zápas. Žilinčanky dokázali znepríjemniť favoritovi cestu za víťazstvom v oboch zápasoch. Za stavu 0-2 vo svoj neprospech si v prvom vynútili tiebreak a v druhom získali aspoň tretí set. Hrali sme celkom vyrovnaný duel. Bolo to o mnoho lepšie ako v Stropkove. Konečne sa nám podarilo uhrať s nimi aj set. Škoda toho tiebreaku, ale mohli sme aj vyhrať. A ako vnímali svoj po rokoch prvý vzájomný duel obe bývalé spoluhráčky? Potešila som sa určite, vyvolalo také spomienky. Vrátila som sa späť ešte do tých čias, keď sme spoluhrávali. A čo k tomu dodať? No bolo to pekné, také milé stretnutie. Kadelka je taktiež stále vo forme, takže bolo to ťažký super. A tak aspoň sme pokecali medzi zápasmi. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.